Je to mesto, v ktorom vyrastol môj otec, je to rodné mesto a mesto, v ktorom vyrastla moja manželka. Ja tu od 2000 roku učím na vysokej škole, máme k tomu mesto blízky vzťah. Koho ste volili? Ja som volil sieť. A koho ste kvalifikovali? To si nechám pre seba ako predseda, myslím si, že musím zachovať istú neutralitu vo vzťahu k ostatným 49 kandidátom. Ako ty pojete výsledky? Nemám žiadny tip v tejto chvíli. A mám pocit, že veľa ľudí sa rozhodlo až dnes, alebo možno včera, že to je celé veľmi otvorené. Všimol som si, že nám dnes veľmi silný vietor odvial jedny dôležité preteky, tak dúfam, že nám priveje poriadnu vládu. A môžu sa... Hotel 9 za vašu dnešný štáb, má to nejakú symboliku? Aj vo vzťahu, že tam boli prezidentské voľby, vyhral tam kandidát? No dve víťazné kampane sa tam stretli, aj Bratislavská, aj pána prezidenta. Ja dúfam, že to má isté symboliku. Môžu sa zeptat, ste pripravení?